Povedz niečo milé. Haló, chlapec. Povedz niečo milé. I love the rock and roll. I love the rock and roll too. We love the rock and roll. To tam koniec pesničky. A už ďalšia pesnička ide. Double one finger. My sme oficiálne spití asi nie prvýkrát, druhýkrát z politrovky. I believe in nothing. I believe in nothing. Nothing. Ukáž mi to video. Počkaj. Pojebem. Nothing. Počkaj. Toto sme vyľabdali. Oficiálne. Neoficiálne. Lebo to bude poslané iba našim drahým... Toto sa naše ženy nedozvedia. Toto sa naše ženy nedozvedia. A kto pozerá toto video automaticky prisahá, že toto video nepošle, lebo naše ženy nechodia na YouTube, čiže tam to môže ísť, ale ináč koniec. A pod jakým názvom to dáme na YouTube? Akože... Filip a Kubo schlastaný. Dáme ber spaty. Ber spaty? Ako berko, akože ber. No. Spac ako spaty. Bez spaty. Ó, bez spaty. Ber spaty.